Dobrý deň, chcel by som vás privítať pri ďalšom videu. Dnes sme si pre vás pripravili novinku Primalex Ceramic. Momentálne máme na predajniach 23 odtieňov a pre náročnejších zákazníkov vieme odtiene natrenovať podľa rôznych vzorkovníkov. Dnes by sme vám chceli ukázať nový vzorkovník Voice of Color a predstaviť farbu roka 2023. Farbou roka je Winning Ivy. Tento odtieň bol vybraný z nášho vzorkovníka Voice of Color, z ktorého sa dá namiešať až 2000 odtieňov. Vzorkovník Voice of Color nám umožňuje zladiť vybrané odtiene podľa doporučovaného systému 60-30-10. V našom prípade sme zvolili 60% biela farba, 30% doplnková farba, ktorá pôjde po bokoch a na stenu za mnou, 10% výrazne sítá, tzv. Akcent, ktorý budeme dávať od zásuvky po zásuvku. Farbu roka sme si dali namiešať do výrobku Primalex Ceramic. Je to materiál, ktorý je plne umývateľný a čistiteľný. Tieto vlastnosti nadobúda až po vyzretí, teda až po 3 týždňoch. Čo sa týka samotného maľovania, tomu sme sa už venovali v minulých videách, ale pre zopakovanie, stenu musíme očistiť, opraviť, napenetrovať, následne na to vymalovať, minimálne v 2 vrstvách. Neznamená len kombináciu náteru stien, ale aj bytových doplnkov či nábytku. Pri rozhodovaní vám určite pomôže náš nový vzorkovník Voice of Color. Dúfam, že budete s výsledkom spokojní a teším sa na ďalšie video s vami. Dovidenia.